Mami? Áno? Môžem? Áno. Kde si? S tebou sa chcem rozprávať. Ahoj, Zlatko. Lidka. Ahoj. Ty si dostala všetko ako na striebornom podnose a ešte sa ti nepáči. Chcela by som vidieť teba, keby si bola na mojom mieste. Ale nie som. A vieš, prečo nie som? Pretože všetko dostal babkin miláčik. Na mňa si tá prekliatá babizňa ani nespomenula. Zlatinko, počúvaj, dáš si kávu? Vysvetlíš mi, aký máš problém? Jediné, čo máš urobiť, je zobrať si chlapa, s ktorým žiješ. Áno? Tak čo ti v tom bráni, Doriti? Že to hovoríš práve ty. Keď babka chcela, aby si si zobrala Mikitu, tak si tu chytala hysterické záchvaty. A to ste spolu chodili už 2 roky. Ty čo to teraz otáčaš proti mne? Ha? To sa vôbec nedá porovnávať. Akože nie. Babka ťa vydierala rovnako, ako vydiera mňa. Áno. Ale že ja som sa obetovala za dobro tejto rodiny, tak sa trochu obetuj aj ty. Lidka, lenže to nie je také jednoduché. Ale ja viem, že to nie je jednoduché. Mne babka zničila svadbu na 3-krát. Zabudla si? Dobre. Z mojej svadobnej hostiny urobila pašeráckú akciu pre blboninu. Dobre, lenže vtedy to všetci potrebovali. A teraz to nepotrebujeme? A dosť, Lida. V tomto dome nebude nikto robiť to, čo nechce. Rozumela si? A ja som nerobila. Dobre, a ty si sa chcela vydať za Mikitu. Ďakujem, mami, že ma chápeš. Výborne, mami. A vy akože, kde chcete bývať, ak sa Petra nevydá? Ha? Nedochádza ti, že o všetko prídete? To sa nejako vyrieši. Á, jasné. Dobre. Tak počkajme mesiac, ako sa to samo vyrieši. A potom príde Bohuš, tak to bude mávať s papierom od babky a vezme vám dom. To by Bohuš nikdy neurobil. On nie. Ale jeho šéf, ten biskup v rúžovej čapičke, ten sa na vás vykašle. Ale máš pravdu, sestrička. Nevydávaj sa, ak to tak necíti.